Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej. Nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a nech ti udelí pokoj. Tento kanál je pre všetkých. Je práve pre teba. Či už Ježiša poznáš osobne a máš ho vo svojom srdci, alebo si ho ešte nespoznal. Na 100% viem, že on ťa miluje nekonečnou láskou a túži potom mať s tebou vzťah. Nie je to o náboženstve, príkazoch a zákazoch. Je to o hlbokom vzťahu s Ježišom, plnom slobody, lásky a radosti. Poď aj ty začať svoju cestu s Ježišom. Story with Jesus. Haló, vítam ťa na tomto kanáli Story with Jesus. Toto je úvodné prvé videjko. Chcela by som ti úplne takto na začiatku povedať, že si tu úplne vítaný, vítaná. Toto je safe space pre každého. Mojou túžbou z celého srdca je, aby si mohol alebo mohla spoznať Ježiša. Takého, akého ho opisuje Biblia. Na tomto kanáli budú videá rôzneho typu, ako napríklad svedectvá, či už moje alebo iných ľudí. Vlogy z rôznych kresťanských akcií. Taktiež chodím veľmi často evangelizovať, takže budem veľmi rada, keď s vami budem môcť dielať možno aj nejaké tipy na evangelizáciu, vlogy z evaniek, ako to ja tak volám, a jednoducho celkový kresťanský lifestyle. Je to o životnom štýle, takže toto je kanál pre všetkých ľudí, ktorí chcú upevňovať vzťah s Bohom a žiť životný štýl s Ježišom. Kresťanstvo vôbec nie je nudná vec. Život s Ježišom je najdobrodružnejší život, aký som si kedy mohla prijať. To, že človek vidí oslobodených ľudí, vidí zázraky v priamom prenose a vidí, ako Boh počuje jeho modlitby a prosby, je úplne mega. Takže či si starý, či si mladý, cíť sa tu úžasne a pokiaľ sa ti páči tento koncept, určite pošli toto video tvojim kamošom, zdieľaj ho a ja sa budem tešiť, keď budeš sledovať tento kanál, dáš odber, nezabudni si zapnúť upozornenia, hoď mi like, do komentu napíš, na čo najviac sa tešíš na tomto kanáli. Môžeš napísať, aké videá by si tu predstavil, že by sa ti páčili. Ja budem veľmi rada za vaše feedbacky, za vaše nápady a budem sa tešiť, keď budeme mať takú spoločnú komunitu úžasných ľudí. A pokiaľ ešte nepoznáš Ježiša, tak ti chcem povedať jediné. On ťa miluje a zomrel za teba na kríži. Naozaj si pre neho vzácny a cenný, pretože Boh ťa tak miloval, že dal svojho syna, Pána Ježiša, aby každý, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. A pokiaľ ho ešte nepoznáš, tak jednoducho ho môžeš prijať do svojho srdca. Takže ak si narazil teraz na toto video a niekto ti ho poslal alebo niekto ti ho zazdielal, tak vedz, že v Biblii je písané, že kto v srdci uverí a ústami vyzná, že Ježiš je Pán, bude spasený. A tak to môžeš jednoducho urobiť. Modliť sa so mnou, opakovať túto modlitbu a keď to budeš myslieť úprimne, tak Ježiš príde do tvojho srdca. Pane Ježišu, príď prosím do môjho srdca. Buď pánom môjho života. Odpusť mi všetky moje hriechy a chyby. Ďakujem ti za odpustenie hriechov a večný život. Mene Ježiš. Amen. A ak si sa so mnou modlil túto modlitbu, tak ti môžem povedať, že celé nebo sa teší a ty si spasený. A nie je to len jednou modlitbou, je to len začiatok tej cesty s Bohom. Story with Jesus. Aj tvoj príbeh s Ježišom. Začni čítať Bibliu, Božie slovo, modli sa, nájdi si komunitu, chvál Pána a teším sa, že si tu s nami. Vítaj v rodine. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa krásne. Jesus loves you and I love you too. Mega sa teším na toto naše dobrodružstvo. Jesus is so amazing, guys. Ďalšia radosť vo mne, pretože ovocie ducha je láska, radosť, pokoj. Takže radosť mám a preto sa usmievam, lebo Ježiša v srdci mám. Nie je iné meno, nie je, len Ježiš nás môže spasiť. Možno tu budú aj nejaké kavere, uvidíme.